Čaute ľudia, toto je deň 2 tejto mojej dovolenky. Ja som teraz stálo a idem sa predzliec a asi pôjdem na loď. Tak teraz som na obede, som si objednal špagety carbonara. Na tú loď ideme cez víkend, takže dneska sa budeme asi pokúpať tu na pláži, takže takto vyzerajú moje špagety carbonara. Tak teraz som sa dokúpal, som pekne plával, som sa aj opaloval dlho. Dneska úplne výborný deň, more bolo výborné, tam aj Karibik. Teraz sa ešte idem Machyho prejsť a potom ešte pôjdem na večeru. Čaute. Ľudia, som tu takto pri mori v bare La Playa, som si objednal túto výbornú piña colada. Ľudia, keby ste náhodou voľakedy boli na Levkári, tak vám odporúčam túto reštiku. Ľudia, úprimne podľa mňa tam na tej jachte je Elon Musk. Ľudia, tak už som prišiel na izbu z pláže. Som sa ešte kúpal chvíľku. Teraz idem na večeru a potom zase do mesta. Tak sa uvidíme. To vyzerá moja večera. Mám to voľakú palacinku s nutellou a banánom. Ľudia, tak ešte som si dal takéto ančovičky so šalátom a hranolkami. Tak už sme prišli na izbu z mesta a teraz už asi pôjdem spať, takže toto je koniec druhého dňa mojej dovolenky.